Na mojej ulici nainštalovali nové pripojenie na optický internet. Následne ma kontaktoval veľmi milý mladý pár, ktorý sprostredkovával podpis zmluvy s operátorom. Dohodli sme si stretnutie. Keď sedeli u mňa v jedálni, zaujali ich knihy v mojej knižnici. Väčšinou sú to všetko sebarozvojové a biznisové knihy alebo knihy zamerané na psychológiu. Keď pri rozhovore zistili, že som realitný maklér, porozprávali mi, akú ťažkú cestu museli absolvovať pri hľadaní pozemku. Že teraz už vedia, na aké podstatné informácie sa pri kúpe pozemku majú pýtať, aké podklady im predávajúci alebo maklér musí dať, inak by do kúpie nešli. Avšak museli si ich pracne naštudovať sami. Povedali mi, že keby mali tie informácie, ktoré som im povedal pri našom rozhovore, tak by im to veľmi pomohlo. A práve tento rozhovor ma inšpiroval k napísaniu scenáru k dnešnému dielu. Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Reality s Ernestom. Dnes sa pozrieme na tému, pri ktorej sa dá urobiť veľmi drahá chyba ešte skôr, než vôbec začnete riešiť projekt domu. Budeme hovoriť o kúpe pozemku. Konkrétne o tom, aké sú najväčšie riziká pri kúpe pozemku, čo si treba preveriť ešte pred podpisom rezervačnej alebo kúpnej zmluvy a ako si vybrať správny pozemok tak, aby vám raz neostal v rukách len pekný kus trávy s problémami. Pretože toto je presne ten typ kúpy, kde veľa ľudí kupuje očami, pocitom alebo podľa slov predávajúceho, prípadne makléra, a až neskôr zistí, že realita je úplne iná. Pri kúpe bytu si väčšina ľudí vie relatívne rýchlo predstaviť, čo kupuje. Vidí dispozíciu, bytový dom, lokalitu, vie si pozrieť fyzicky, ako je právny stav. Pri pozemku je to zákerné v tom, že na prvý pohľad môže vyzerať všetko super. Krásny výhľad, slnko, dobrá cena, tichá lokalita. Avšak to najdôležitejšie často voľným okom vôbec nevidíte. Nevidíte, či je tam normálny prístup. Nevidíte, či sa viete napojiť na siete. Nevidíte, čo presne dovoluje územný plán. A práve preto je kúpa pozemku podľa mňa jedna z oblastí, kde sa veľmi rýchlo ukáže, či máte pri sebe profesionála alebo len niekoho, kto vám ukáže pozemok a povie, že tu si postavíte váš nový dom. Začnime úplným základom. Čo je vlastne stavebný pozemok? Aktuálny stavebný zákon hovorí jasne. Stavebný pozemok je časť územia určená územnoplánovacou dokumentáciou na zastávanie a pozemok zastávaný stavbou. Toto je podľa mňa veta, ktorú by mal poznať každý, kto ide kupovať pozemok. Pretože z nej vyplýva jedna dôležitá vec. O tom, či je pozemok stavebný, nerozhoduje to, čo si myslí maklér, sused alebo predávajúci. Rozhoduje o tom územnoplánovacia dokumentácia, teda územný plán. A práve tu vzniká veľký mýtus, ktorý chcem dnes vyvrátiť. Veľa ľudí, a bohužiaľ aj niektorí makléri, hovoria o rozdiele medzi rekreačným pozemkom a stavebným pozemkom tak, ako by to boli úplne oddelené kategórie. Lenže realita je iná. Ak územný plán na konkrétnom pozemku pripúšťa výstavbu chaty, rekreačného domu alebo inej stavby, tak sa bavíme o pozemku, ktorý je určený na zastávanie. Teda z pohľadu definície ide o stavebný pozemok. Rozdiel nie je v tom, či je alebo nie je stavebný. Rozdiel je v tom, čo presne tam môžete postaviť. Na jednom pozemku vám územný plán dovolí rodinný dom, na druhom len rekreačný objekt. A to je obrovský rozdiel. Nie však v tom, či je pozemok stavebný, avšak v regulácii využitia územia. Aj staršie územnoplánovacie predpisy pracujú s tým, že plochy pre výstavbu a plochy rekreačných stavieb sa určujú cez územné plánovanie. Druhý veľký mýtus sa týka listu vlastníctva. Veľmi často ľudia otvoria list vlastníctva, pozrú si druh pozemku a keď tam vidia napríklad orná pôda, trvalý trávny porast alebo ostatná plocha, automaticky povedia, toto predsa nemôže byť stavebný pozemok. Lenže ani toto nie je pravda. Druh pozemku na liste vlastníctva je katastrálny údaj. Kataster eviduje druhy pozemkov ako orná pôda, záhrada, trvalý trávny porast, zastávaná plocha a nádvorie, ostatná plocha a podobne. Avšak to, či je pozemok určený na výstavbu, vyplýva z územného plánu, nie z tejto kolónky na liste vlastníctva. Inými slovami, aj keď máte na liste vlastníctva napísané orná pôda alebo trvalý trávny porast, pozemok pokojne môže byť stavebný.
a rovnako to môže platiť aj pri pozemku mimo zastávaného územia obce, ak je v územno-plánovacej dokumentácii určený na zastávanie. Ako si to teda overiť správne? Úplne jednoducho. Treba ísť na obecný alebo mestský úrad a požiadať o územno-plánovaciu informáciu ku konkrétnej parcele. Toto je podľa mňa úplný základ a hovorím to každému klientovi. Nestačí, že vám niekto povie, že vedľa sa už stavia, alebo že všetci vedia, že sa tam bude dať stavať. Vy potrebujete mať oficiálnu informáciu z obce alebo mesta, čo sa na tej konkrétnej parcele dá postaviť, aké sú regulatívy, aká je zastávanosť, počet podlaží, typ stavby a podobne. Bez tejto informácie kupujete naslepo. A to je presne cesta k tomu, aby ste kúpili zajaca vo vreci. Lenže územno-plánovacia informácia je len prvý filter. Je podstatná, avšak sama o sebe nestačí. Ak chcete vedieť, či kupujete dobrý pozemok, musíte ísť ďalej. Jedna z najväčších tém je prístup na pozemok. Tu vzniká v praxi obrovské množstvo problémov. Klient príde, pozemok sa mu páči, vedie k nemu nejaká cesta, všetko vyzerá dobre. A až potom sa ukáže, že tá cesta nie je vo vlastníctve obce ani mesta. Nie je to riadna komunikácia a kupujúci kupuje len nejaký podiel na súkromnej prístupovej ceste. Alebo ešte horšie. Prístup síce fyzicky existuje, avšak právne nie je dobudovaný tak, ako by mal byť. Preto treba vždy preveriť, či je prístupová cesta samostatne evidovaná, aký má druh pozemku, kto je jej vlastníkom a či je prístup riešený právne a dlhodobo bezpečne. Pretože krásny pozemok bez vyriešeného prístupu vie byť v budúcnosti veľmi drahý problém. Rovnako dôležité sú sieťové prípojky. A tu chcem zdôrazniť jednu vec. Nespoliehajte sa na vety typu veď tu je elektrický stĺp, takže elektrika tu určite je. Alebo vodovod ide niekde popri ceste, to sa napojí. Toto nestačí. Pri pozemku si treba vždy pýtať oficiálne vyjadrenia k možnosti napojenia na siete a k bodom napojenia. Teda elektrina, voda, kanalizácia, prípadne plyn. Nie pocit, nie odhad, nie domnienka. Vyjadrenie. Pretože je obrovský rozdiel, či sa viete napojiť hneď na hranici pozemku, alebo musíte ťahať siete cez cudzie pozemky, pod cestou, alebo desiatky, možno až stovky metrov navyše. A presne toto sú veci, ktoré potom robia rozdiel v cene a v reálnej použiteľnosti pozemku. Pozemok za dobrú cenu môže byť v skutočnosti drahší než iný pozemok za vyššiu cenu. Ak doň musíte investovať tisíce eur navyše len preto, aby ste tam vôbec dostali elektriku alebo vodu. Ďalšia vec, ktorú veľa ľudí podceňuje, je samotný tvar pozemku, jeho sklon, orientácia a celková strategická poloha. Na papieri môžu mať dva pozemky rovnakú výmeru, avšak ich hodnota a praktickosť môžu byť úplne rozdielne. Iné je mať pekný obdĺžnikový pozemok, na ktorom viete rozumne umiestniť dom, terasu aj záhradu. A iné je mať pozemok úzky, lomený alebo komplikovaný, kde potom pri projektovaní bojujete s každým metrom. Rovnako veľký rozdiel je, či je pozemok rovinatý alebo svahovitý. Svahovitý pozemok môže byť nádherný, môže mať krásny výhľad, avšak často prináša vyššie náklady na výstavbu, oporné múry, komplikovanejšie zakladanie stavby a drahšie úpravy terénu. Toto treba povedať otvorene. Svahovitý pozemok nie je automaticky zlý, avšak treba s ním počítať. A treba ho vedieť oceniť. Veľmi dôležitá je aj orientácia pozemku. Toto je vec, ktorú si veľa ľudí uvedomí až neskoro. Keď si kúpite pozemok, kde máte záhradu a terasu orientovanú nevhodne, môže vás to pri každodennom bývaní trápiť dlhé roky. Preto treba pozerať na to, kde vychádza a zapadá slnko, kam bude smerovať denná zóna domu, kde bude tieň, odkiaľ a kam bude výhľad a ako je pozemok exponovaný voči vetru alebo ceste. Sú to praktické veci, avšak práve tie rozhodujú o tom, či sa vám tam bude dobre bývať. A presne toto sú dôvody, prečo nestačí povedať, pozemok má 800 m2, je lacný, beriem ho. Nestačí. Pozemok musíte vedieť čítať. No a potom je tu ešte jedna veľmi podstatná vec. Lokalita alebo strategická poloha.
Tá neovplyvňuje len cenu pri kúpe, avšak aj budúcu hodnotu nehnuteľnosti, ktorú tam raz postavíte. Pozemok v slabšej lokalite s horším prístupom, problematickým napojením a zlou orientáciou môže byť síce lacnejší, avšak v konečnom dôsledku vás vyjde drahšie. Nie len pri stavbe, avšak aj pri budúcom predaji. Naopak, dobrá lokalita, dobrý prístup, siete a použiteľný tvar pozemku sú veci, za ktoré sa oplatí priplatiť, pretože dávajú zmysel aj z pohľadu budúcej hodnoty. A to je presne dôvod, prečo pri pozemkoch nepozeráme len na cenu za meter štvorcový. Pozeráme na celý balík. Na to, čo tam viem postaviť, ako sa tam dostanem, koľko ma bude stať výstavba, koľko ma budú stať siete a ako sa mi tam bude reálne žiť. Keby som to mal zhrnúť úplne jednoducho, tak pred kúpou pozemku treba preveriť minimálne 6 vecí. Po prvé, čo na pozemku dovoluje územný plán. Po druhé, ako je vyriešený prístup. Po tretie, aké sú možnosti napojenia na siete a kde sú body napojenia. Po štvrté, aký má pozemok tvar a sklon. Po piaté, akú má orientáciu a exponovanie. A po šieste, aká je samotná lokalita a budúci potenciál pozemku. Ak tieto veci neviete, nekupujete pozemok, kupujete neistotu. A neistota pri pozemku býva drahá. Na záver chcem povedať jednu dôležitú vec. Cieľom tejto epizódy nie je ľudí vystrašiť. Cieľom je ukázať, že kúpa pozemku nie je len o tom, či sa vám páči výhľad a cena. Je to odborné rozhodnutie, pri ktorom treba vedieť čítať územný plán, kataster, prístup, siete a aj budúcu použiteľnosť pozemku. A presne v tomto vie dobrý maklér klientovi ušetriť veľa peňazí a veľa problémov. Pretože kúpiť dobrý pozemok neznamená len kúpiť kus zeme, avšak znamená kúpiť si dobrý základ pre budúci dom a pokojné bývanie. Ďakujem, že ste venovali váš čas dnešnej epizóde podcastu Reality s Ernestom. Ak bola pre vás užitočná, dajte mi odber, aby vám neušli ďalšie časti. A ak práve riešite kúpu pozemku a nechcete sa spoliehať len na to, čo vám niekto povie na obhliadke, pokojne sa mi ozvite. Rád sa na konkrétny pozemok pozriem s vami a poviem vám na rovinu, na čo si dať pozor. Kontakty na mňa nájdete na mojej webovej stránke www.ernestdroncovsky.sk. A teším sa na budúce.